OK, ja budem dneska hovoriť o tom, že prečo je dôležitý zákazník pri budovaní značky. Tým začneme, touto témou, kde si vlastne aj vysvetlíme, že čo budovanie značky znamená, pretože častokrát sa stretávam s tým, že firmy alebo teda profesionáli úplne nie presne majú zadefinované, že ako toto funguje. No a práve, OK, tak počkáme ešte, kým prídu ostatní. Super, poďte, sadnite si. Dobre, takže povieme si, že prečo nezabúdať na zákazníka pri budovaní značky a popri tom si aj vysvetlíme, že čo vlastne budovanie značky znamená. A v druhej časti si povieme skôr, že ako na to. Hej? Pretože sú rôzne postupy. Na jeden z postupov, ktoré ja častokrát používam a je veľmi dôležitý, sa zabúda a veľmi rád by som vám len dneska porozprával. Dobre, tak poďme na to. Začneme túto prezentáciu takým malým storytellingom. Vrátime sa do roku 1925 do Iovy, do USA, kde sa v tom roku 1925 postavilo nové divadlo, krásne, moderné divadlo, kde boli dobré ceny, výborné predstavenia so skvelými hercami, ale problém bol, že tam takmer nechodili žiadni zákazníci. Riešili ten problém tak, že si zavolali na pomoc jedného už teraz známeho industriálneho dizajnera, ale vtedy nebol až tak známym. A zavolali si preto industriálneho dizajnera, lebo on začínal tým, že dizajnoval stage. Dizajnoval vlastne, ako majú vyzerať divadelné predstavenia. No a on urobil v podstate, začal skúmať tento problém, začal znižovať ceny, urobil pár opatrení a vo finále sa takmer nikam neposunul. Že tí zákazníci nezačali chodiť na to divadelné predstavenie nejak výrazne viacej. No a potom, tým, že je to dizajner a častokrát takéto postupy využívajú práve dizajnéri a on je jedným z priekopníkov vlastne týchto postupov, tak začal chodiť medzi tých ľudí, ktorí tam do toho divadla chodili, začal vlastne ich počúvať, začal skúmať, čo si o tom myslia, začal tak potajomky načúvať k ním, postavil sa pred divadlo, skúmal ľudí, ktorí chodili vlastne okolo do staršieho divadla na konci ulice a snažil sa pochopiť z toho observation, že čo si tí ľudia myslia. A v podstate dostal sa k tomu, že väčšina tých ľudí, ktorí započul v jednej konverzácii, že nechcú do toho divadla ísť, pretože sa boja zašpiniť ten červený krásny nový koberec. A ja mu vtedy doplo, že OK, tak my sme v industriálnom meste, kde väčšina ľudí, ktorí navštevuje divadlo, sú farmári. Sice sa chcú vzdelávať, chcú sa zabávať, ale stále sú to farmári. A že asi sme úplne nezvládli to, ako to divadlo reálne vyzerá, že úplne sme ako keby nezvládli ten meč s tým zákazníkom. Vytrhali koberce, umelo, ako keby to divadlo dostali do takého štádia, aby sa s ním ľudia vedeli stotožniť a toto reálne pomohlo. To, čo je na tom dôležité pri celom tomto narratíve tej prezentácie je to, že tí ľudia sa tam necítili ako doma. Hej? My častokrát v podnikaní, v biznise, v rôznych projektoch preceňujeme zákazníka a jeho racionalitu. Hej, myslíme si, že zákazník vyhodnocuje rôzne parametre produktov, rôznych značiek a tak ďalej, ale ono to úplne presne takto nefunguje. Tá realita je taká, že náš mozog, toto je v podstate práca laureáta Nobelovej ceny za behaviorálnu ekonómiu, náš mozog sa skladá z takých dvoch častí, alebo zapájame pri rozhodovaní dve časti mozgu. Jedno je rýchly mozog a druhé pomalý mozog. Väčšinou zapájame ten rýchly, ako je tam už napísané, 80%. To je taký mozog, ktorý používame intuitívne, inštinktívne, emocionálne. Ten mozog rozhoduje o tom, akú apku použijem, keď si idem objednať jedlo, do akej kaviárne sa vyberem, keď idem do roboty a tak podobne. No a práve ten pomalý mozog, tak on väčšinou prichádza ako druhý a väčšinou prichádza vtedy, keď ten rýchly mozog nedokáže úplne vyriešiť ten problém. A ten pomalý mozog je práve ten racionálny. To znamená, že väčšinou to funguje tak, že, alebo takmer vždy to tak funguje, že je nejaká potreba, mám potrebu, a najprv sa zapojí ten rýchly mozog, aby ušetril energiu nad premýšľaním a hľadá spôsob, ako v minulosti už vyriešil tento problém, ale ako by mohol vyriešiť ten problém tak, aby nás naozaj nezapiekol, aby nám nemínal príliš veľa energie. Ako náhle je spokojný ten rýchly mozog s tým rozhodnutím, tak urobí nákup. Hej? V tomto prípade sa bavíme o nákupnom rozhodovaní, ale my tak fungujeme v podstate v akýchkoľvek situáciách životných. Ako náhle není ten mozog spokojný s tým rozhodnutím, ktoré urobil ten fast brain, tak začína zapájať ten slow brain. Alebo ho začína zapájať v náročných situáciách, s ktorými sa predtým nestretol. To znamená, že idem kúpať nehnuteľnosť, neurobím to cez apku.
Hej, jednoducho, toto je situácia, s ktorou sa neviem proste vysporiadať za pár sekúnd rýchlym mozgom, zapojí sa pomalý mozog, začne racionalizovať, vyhodnocovať, porovnávať. Veľmi podobne to funguje aj pri rôznych, dal som také moje 3 situácie. Heinz. Prídem do obchodu, ani nerozmýšľam, ak idem kúpiť kečup, proste chytím Heinz, idem preč. Prečo? Mám nejakú stopu z minulosti, mám afinitu k tej značke, proste tú značku mám rád, ani neviem prečo, je to moja taká iracionálna preferencia. A keď náhodou by mi niekto zobral ten Heinz z regálu, tak ja zalagujem a začnem premýšľať, že OK, a teraz čo mám robiť, hej? Že tak idem kúpiť tú otmu, ako vyzerá packaging, je to v skle, chcem to v skle, aká je suma, čo je v zlave, hej? A už začínam racionalizovať, pretože niekto rozbil môj pattern. Podobne to funguje Bolt. Ja som z Trnavy, tam úplne nie je štandardom, že vždy si viem zavolať taxík cez Bolt, hej? Že nie je ich tam toľko, koľko v Bratislave. No a otvorím si apku a ako náhle nemám v tej aplikácii tú ponuku, ktorú v 90% tam mám, že môže prísť vodič a odviezť ma, tak už začnem premýšľať, no tak akým spôsobom tam idem na to stretnutie. Tak idem si vyťahnuť skúter, idem autom, zavolám niekomu, alebo idem skúsiť nejakú inú taxislužbu. Podobne to je s Alzou. Chcem kúpiť elektroniku, automaticky idem na Alzu, lebo mám preferenciu, afinitu k tej značke. Ako náhle Alza to v portfóliu nemá, začínam hľadať, začínam googliť, začínam vyhodnocovať v podstate racionálne nejaké parametre a ponuku, ktorá je k dispozícii na tom trhu. Z tohto dôvodu, ako je poskladaný náš mozog a ako funguje naša psychológia, si treba uvedomiť, že zákazník je extrémne dôležitý, či už pri budovaní značky alebo pri akýchkoľvek marketingových aktivitách. Nás treba sa snažiť pochopiť, treba sa vždycky vrácať k týmto konceptom, ktoré som vám ukázal aj ja, pretože vidíme, že ten mozog sa v podstate rozhoduje veľmi iracionálne a tá iracionalita prevláda prevažne vo väčšine situáciách. To, čo sa nám ale pri budovaní značky konkrétne stáva, je to, že značky firmy prichádzajú s tým, že máme positioning nejaký, máme nejaké hodnoty, máme identitu, máme logo, máme manuál, máme toto, máme hento, ale vo finále zákazník má len emóciu z tej vašej značky. To znamená, že vy môžete mať definované rôzne prvky, ale to ste si vy vytvorili. Hej? Že to je niečo, čo ste napísali do PDF-ka, čo ste si dali do tabulky, čo sa možno snažíte šíriť vo vašej firme, ale zákazník, on má nejakú jednu emóciu, ktorú častokrát veľmi ťažko vie pomenovať. To, ako on vníma tú vašu značku. Na to, čo sa snažíme v týchto situáciách vysvetľovať, je, že to, čo sa deje medzi tou značkou a zákazníkom, takéto manažovanie tej emócie, tak tomu sa hovorí brand experience. A to by značky mali vo finále robiť. To znamená, že zamýšľajme sa nad tým tak, že zákazník má nejakú zákaznícku cestu. Hej? Pred, počas a po pocítení potreby. To znamená, že predtým, ako som pocítil potrebu, tak stále značka na mňa vie nejak prehovárať, viem sa s ňou zoznamovať, aby keď pocítim potrebu, tak som si na ňu spomenul a tak ďalej. Pred pocítením potreby môže byť napríklad to, že ja sedím doma, vôbec nemám záujem kúpiť auto a na mňa komunikujú nejak automobilky a snažia sa mi vytvoriť v hlave nejakú preferenciu, aby keď ja prídem k tej potrebe, tak aby som si prirodzene ako keby uprednostnil ich. No a ono je strašne dôležité, že vy potrebujete tú brand experience, o ktorej ja hovorím, budovať počas celej tej zákazníckej cesty. Nemyslieť len nad tým tak, že ja budujem značku alebo vytváram nejaký brand tým, že mám logo manuál, že všetky naše posty na sociálnych sieťach majú určité obrandovanie a tak podobne. Ale treba nad tým rozmýšľať tak, že ten zákazník, on má nejakú svoju vlastnú cestu životnú zákaznícku a my v každej jednej tej fáze potrebujeme riadiť tú emocionálnu interakciu. Pred pocítením potreby to môže byť to, že komunikujeme na neho kampaňou, ktorá definuje tú správnu emóciu, ktorú chceme do tej hlavy vštepiť. Alebo že sa nachádzame na festivaloch alebo rôznych akciách, sponzorujeme akcie, kde ten náš zákazník sa nachádza. Snažíme sa tam nejak komunikovať, vytvárať, snažiť sa ovplyvniť to, ako ten zákazník na druhej strane nechá na seba pôsobiť, ako on má z toho emóciu. Počas tej cesty to môže byť to, ako vystupuje obchodník váš. To znamená, že prídem do obchodu a keď je jednoducho buran, tak ja môžem mať napísané v brand manuále, aké sú naše hodnoty, ale ak on není stelesnením, tak to môže narušiť pohľad na tú vašu značku a môže to narušiť to budovanie tej značky. Takže je to aj o takýchto touchpointoch, aj o takýchto interakciách. To môže byť spojené napríklad niečo s reklamáciou alebo podobne. Dobrým príkladom, ktorý častokrát používam, že čo znamená reálne branding, je americká značka BPN.
Je to moja obľúbená značka, vyrábajú akože na prvý pohľad asi nič neštandardné, hej, že vidím nejaké logo, vidím pomenovania produktov, ktoré zhruba poznám, proteín, nejaká endopump a tak ďalej. Kto z vás chodí do posilovne? OK, tak asi možno viete, čo tie veci znamenajú. No ale tvar toho packagingu je pomerne štandardný, takisto aj farby a tak ďalej. Takže ako keby niekto, kto má na to pohľad cez tie logotypy a rôzne manuály, by povedal, že ten brand ako keby není ničím výnimočný, hej? Ale tá výnimočnosť toho brandu spočíva v tom, ako riadia emóciu s tým svojim zákazníkom. Vytvárajú strašne veľa zaujímavých aktivít, ktoré im pomáhajú vytvárať tú brandovú experience. Pustím vám také krátke video, ja verím, že bude počuť, sú tam aj titulky, verím, že sa budú dať prečítať. Keď nie, tak ja ešte k tomu určite budem dovysvetľovať. I started this company in 2012 out of my small college apartment in western Pennsylvania. And over the years, it has evolved and grown into what it is today. So we're only 5.5 hours in and 16,000 orders, which is record-breaking for us. Our mission is to fuel the performance for the committed individual. The people who want to go, and when obstacles arise and resistance presents itself right in front of us, the committed are the ones who push through, who drive forward. We created products to enhance and enrich health and wellness, strength capabilities, and endurance performance. That is what we do here at BPN. We fuel performance, and we fuel performance for the committed. We fuel the performance of those who are committed and want to go one more. Prvé, čo z toho videa ja cítim, je to, že si vybrali zákazníka. Hej? Že pre nich není zákazník, ako to je pri iných supplement brandoch, že v podstate všetci, čo chodia do posilovne, ale oni sa chcú sústrediť na zákazníka, ktorý má commitment, ktorý chce zlepšovať svoj výkon, ktorý to s tým športom myslí vážne a ide jasne po výsledkoch. No a vyplýva to z toho, kto je za tým. Za tým je Nick Bare, chlapík, ktorý 12 rokov dozadu na vojne sa rozhodol, že ide robiť suplementy. Špecifikum jeho je to, že to je proste obrovská skriňa, ktorá robila silový tréning a nič iné. Potom, keď začal postupne ísť ďalej na tejto púti, tak sa začal preorientovať aj trošku na beh. Odbehol prvý maratón, myslím, že ho neodbehol. Ďalší odbehol za 4:30 alebo za koľko. Ďalší si dal challenge pod 4, potom pod 3:30, potom pod 3. A ten 90-kilový chlap má maratón za 2:38. Svetový rekord sú 2 hodiny. Začal definovať nový pojem, hybrid athlete. Hej. Silový tréning s endurance tréningom dá sa zlúčiť. Potrebujete na to dobrý tréningový plán, potrebujete na to ten commitment, potrebujete na to výživu, potrebujete na to suplementy a začal inšpirovať ľudí, začal stelesňovať toho ideálneho zákazníka. Robí spolupráce s ultramaratóncami, s rôznymi silovými ľuďmi, snaží sa ich transformovať ako keby na tento príbeh. Robí z nich takých influencerov, on si našiel na YouTube rôznych creators, ktorí majú menšie publika a on ich volá na také stretávania a snaží sa ich naučiť, ako robiť tento systém. Predtým tam bol taký záber, taká veľká dodávka, kde to ich heslo na streche, že go one more a okolo toho strašne veľa ľudí. Sponzorujú maratóny, rozhadzujú tam čapice, rozdávajú tam oblečenie. Ten ich claim go one more, milujem to, hej. To je presne to, čo v podstate potrebuje počuť človek, ktorý chce dávať výkon. Lebo každý, kto chce dávať nejaký športový výkon, tak chápe to, že je to ťažké. Ísť krok po kroku, zo dňa na deň, z týždňa na týždeň, stále sa zlepšovať a jednoducho sa nezastaviť. Go one more. Tí ľudia si to tetuje si to jeho tím, ktorí milujú tú firmu, majú plachty, majú uteráky, stáva sa mu to, že on postí, nebeháva hore bez a ľudia po ňom kričia go one morning, predávajú merch, ktorý má toto heslo a toto z môjho pohľadu je budovanie značky. Treba si uvedomiť to, že vaša značka není to, čo o nej hovoríte vy, ale je to, čo o nej hovoríte vy a vaši zákazníci. Vždycky to je o tej interakcii. To, ako to vidí zákazník, je dôležité. To formuje percepciu tej značky. Vy môžete do toho dať vstup, ale vo finále vy ste ten vysielač, je tam prijímač, ktorý sa rozhoduje o tom, čo je tá vaša značka. Preto je veľmi dôležité mať nejakú stratégiu, keď idete budovať značku.
Veľa firiem, s ktorými sa stretávam, lebo to je to presne, čo my robíme, takéto stratégie, tak sú takí averzní voči tomuto pojmu, lebo všetci chcú robiť stratégie, nikto neprináša výsledky, ale výsledky sa väčšinou neprinášajú preto, lebo sa zle robia tej stratégie. Máme taký, že správny prístup k stratégii. Správny prístup k stratégii vychádza z toho, že predtým, ako robíte akčné kroky, tak robíte nejakú diagnostiku. To znamená, že nerobíte rozhodnutia bez toho, aby ste si zozbierali dáta. Je kľúčovou časťou tej diagnostiky zaujímať sa o zákazníka. Snažiť sa ho pochopiť, snažiť sa pochopiť jeho emócie, ako žije, čo očakáva, aké má potreby, aké má problémy. Na druhej strane máte zlú stratégiu. Zlá stratégia sa vyznačuje tým, že venujete tej diagnostike oveľa menej času, tým pádom máte oveľa menej insightov a určite ste zažili v živote ten pocit, že robíte nejaké kroky a stále sa musíte vrácať späť, lebo ste zistili, že ste niečo podcenili, na niečo zabudli. To je preto, že nebola dobre správená stratégia, lebo vychádzala z nesprávnych alebo z nedostatku dát. Čo je úplne najhoršie je, keď firmy neurobia žiadnu stratégiu a hneď skočia na nejaký performance marketing. Performance marketing z môjho pohľadu je veľmi dôležitá vec, ale častokrát sa zabúda na to, že budovanie značky ide za jeho hranice. A hlavne pri e-shopoch, sme na e-shopovej konferencie. To znamená, že väčšinou vám performance agentúra povie, že nastavíme reklamy na zbieranie leadov alebo predaje a potom reklamy na budovanie značky. OK, ale vy tým neviete obsiahnuť úplne to všetko, čo som ukázal na predchádzajúcich slajdoch, že to budovanie značky je sofistikovanejšia vec, že vám niekto môže nastaviť reklamu na budovanie značky, ale akože nedosiahnete tým úplne presne ten efekt, ktorý by mal tam sa dostaviť. A zároveň ten performance marketing pre tých e-shopoch je veľmi problematická vec, lebo vy sa obmedzujete na onlineový svet, ale váš zákazník žije offline. To znamená, že to, že ste e-shop, ešte neznamená, že máte zabúdať na to, že proste existuje offlineový svet, v ktorom žije ten zákazník. No a iba 3% značiek pri tvorbe stratégií sa zaujímajú o potreby svojich zákazníkov. Hej, že keď sa vrátim do tej diagnostiky, tak väčšina tých firiem ide takouto zlou stratégiou, robia málo diagnostiky, v tej diagnostike sa málo pýtajú na potreby zákazníkov. Veľa firiem skáče hneď do performance, lebo však to je e-shop, však ja do toho nalejem a chcem z toho hneď výsledky. Ale iba 3% značiek naozaj myslia na zákazníka. To, čo s tým vieme robiť a čo s tým robíme aj my pri našich projektoch je, že sú také dva spôsoby, ako práve v tej diagnostike začleniť toho zákazníka. Ten napravo, ten kvantitatívny je spôsob, ktorý sa používa relatívne často, je drahý, musíte tam mať nejakú prieskumnú agentúru. To znamená, že spraví sa set otázok, hodí sa to na 1500 ľudí alebo na 1000 reprezentatívna vzorka a zistujú sa informácie ako napríklad, že rozpoznateľnosť značky alebo že cez aký produkt pozná niekto váš e-shop so športovými potrebami alebo ja neviem, niečo podobné. Hej? Ale toto je metóda, ktorá väčšinou má za cieľ priniesť odpovede na už poznané otázky, len vy veľa otázok nepoznáte. Hej, to je celý princíp toho. Hej. Preto robíme ten kvalitatívny prieskum. To znamená, že snažíme sa hlbšie pochopiť správanie tých zákazníkov. Štandardne ja väčšinou hovorím o tom, že keď sa robí kvalita a keď sa robí tá kvantita, tak najprv prvé, čo treba pochopiť je, že v populácii medzi nami žijú ľudia, ktorí sú vlastne to, že produktová adaptačná krivka, že ktorí sú takí, že inovátori, ktorí sú takým, povedal by som, že vždy hľadám po slovensky nejaké správne pomenovanie, ťažko adaptovateľný na nové trendy a potom tu máme vlastne nejakú masu, ktorá je v strede. Ideálne je pochopiť cez tú kvalitu tie ako keby extrémy. Hej. Ja budem hovoriť potom aj príklad na cyklistickej značke, kde sme robili taký kvalitatívny prieskum. A na tých extrémoch ja vlastne chcem pochopiť, ako tí ľudia premýšľajú. Že vidím v databáze človeka, ktorý robí strašne veľa objednávok, ale viem o ňom, že najazdí málo kilometrov. Tak chcem ho pochopiť. Čo je to za človeka? Alebo robí málo objednávok a najazdí strašne veľa kilometrov. Prečo nenakupuje nás? Ako to vníma? Hej, čo sú jeho motivácie? A tak ďalej. To znamená, že vám pochopenie takých tých extrémnych persón dá strašne veľa zaujímavých myšlienok, ktoré vy si viete validovať už na tej mase, lebo vo finále chcete predávať svoj produkt alebo svoju službu takej väčšej mase. No a teda, že ako si pripraviť takýto výskum? Každý ten výskum kvalitatívny, čo je podľa mňa, že
ultimátna cesta, ako pochopiť toho zákazníka, potom to validovať cez tú kvantitu, je, že potrebujete mať nejaký cieľ, potrebujete mať pochopenú cieľovú skupinu, rozobratú, rozsegmentovanú a následne sa potom potrebujete zamyslieť nad tým, čo je podľa mňa najťažšie, a to je ten recruiting, že ako sa k tým ľuďom reálne dostať. Pri tých e-shopoch to je možno trošku ľahšie, lebo vy máte pomerne veľa dát do zákazníkov, ale sú firmy, B2B firmy možno, kde to je trošku ťažšie, ako keby dostať sa k tým ľuďom. Príklad vám poviem na značke Isador. Kto z vás pozná značku Isador? Super, cyklistický brand, tam sme robili výskum 2 roky dozadu. No a prečo sme robili ten výskum? V podstate išli alebo teda, že čo bol ten cieľ, hej? Že išli robiť rebranding, nová marketingová stratégia a potrebovali pochopiť motivácie za rozhodovaním pri výbere značky cyklistov. Potrebovali to, o čom sa tu bavíme, vlastne pochopiť, ako tí ľudia premýšľajú. Prečo a čo je vlastne na tom segmente zaujímavé je, že tento celý segment takého minimalistického, funkčného, veľmi príjemného cyklistického oblečenia odštartovala značka Rapha vo Veľkej Británii a vzniklo veľa brandov ako huby po daždi, ktoré sa podobajú v podstate na tú Raphu. Toto je konkrétne MAP. Princípe a Isador je veľmi podobný, veľmi kvalitný brand, veľmi pekný brand, veľmi veľa má takých zákazníkov, ktorí naozaj ten brand uprednostňujú, ale aj z pohľadu výzoru tých produktov, aj z pohľadu tej komunikácie, tie značky sa veľmi podobajú. A my sme vlastne chceli zistiť, že ako premýšľajú tí zákazníci a potom nájsť takú cestu, že ako sa možno odlišovať trochu lepšie od konkurencie. Tak. No, toto je typická fotka, hej, že tie brandy sa väčšinou fotia tak, že máte takých naendorfinovaných ľudí, jak šlapú na bicykli do kopca a ešte mám aj také slajdy, kde dám fotky 4 rozdielných brandov a všetky vyzerajú úplne rovnako. Je, že aj to oblečenie, aj tie fotky. Tak o toto vlastne v tom výskume išlo. Druhé, čo sme riešili, bola cieľová skupina. Primárny trh, DACH región, 30 až 50 rokov, vek ľudí, ročný nájazd 2000 km a viacej, pretože ako podobne pri tom BPN nie sú úplne pre hobby jazdcov alebo pre hobby športovcov. Snažili sme sa získať zákazníkov Isador, Castelli, Rapha a tak ďalej. Jazyk plynula angličtina a vieme, že sme chceli do toho výskumu zapojiť ľudí, ktorí robia málo objednávok, veľa objednávok za malé peniaze, za veľké peniaze, jednoducho pochopiť, nasegmentovať si tie cieľové skupiny tak, aby keď s nimi budeme viesť tie rozhovory, tak aby sme naozaj mali ako keby také pekné kohorty. Tie kohorty sú dôležité z toho dôvodu, že pri tom kvalitatívnom výskume to funguje trošku inak ako pri tom kvantitatívnom, kde chcete mať reprezentatívnu vzorku, povedzme 1000 ľudí, tak ten kvalitatívny funguje tak, že vám sa po istých rozhovoroch začnú opakovať dáta. Tých rozhovorov vôbec nemusí byť veľa. Je taký rule of thumb, že na jednu tú skupinu, ako som povedal, že napríklad, že cyklista, ktorý najazdí veľa, ale má málo našich produktov, tak vy potrebujete 4 až 5 rozhovorov na to, aby ste nazbierali relevantné dáta. Lebo vy s nimi vedete hĺbkový rozhovor, vy sa s nimi hodinu rozprávate, tí ľudia sú není veľmi iní. Hej? Potom to začína byť strata času. Že vy v podstate počtom tých interviews nasaturujete tie nápady alebo tie zistenia z toho rozhovoru natoľko, že ak by ste ich robili na tú jednu kohortu viac ako 4 až 5, tak to je to proste strata času. No a máme cieľ, máme toho zákazníka, toho sme si rozsegmentovali do tých skupín, aby sme, ako podľa toho grafu bolo vidieť, vedeli spraviť 4 až 5 rozhovorov na každú jednu tú kohortu. A tretia, jedna veľmi dôležitá časť je ten recruiting, že keď viem, prečo to robím a s kým to idem robiť, tak teraz ako sa k tým ľuďom reálne dostať. No a tu mám takých 5 dôležitých bodov, ktorých sa snažíme držať pri každom jednom recruitingu do takéhoto kvalitatívneho výskumu. Prvé je, že treba tým ľuďom transparentne komunikovať, ako ten výskum prebieha. Druhé, treba motivovať toho zákazníka, aby vám na ten výskum prišiel. Tretie, odhaliť mu okruhy otázok, aby vedel, do čoho ide, lebo ľuďom není úplne príjemné volať s vami alebo sa s vami rozprávať, keď si niekto cudzí. Čím viac mu poviete, tak tým viacej je on ochotný do toho ísť. Keď chápe, ako to bude prebiehať, je motivovaný a vie, čo sa ho budete zhruba pýtať, tak už máte veľkú pravdepodobnosť, že keď budete rekrutovať nejakých ľudí, tak by vám do toho výskumu reálne mohli prísť. Treba mať landing page, pripraviť si nejakú stránku, tak ako to bolo aj na tomto evente, kde sa dozviete všetky relevantné informácie, alebo ten zákazník, s ktorým sa idete rozprávať.
No a treba mať vymyslený ten flow toho rekrutingu. Od prvého oslovenia až po ten zber tých dát. Hej? Lebo môžete to robiť cez kampaň, môžete to robiť tak, že napriamo oslovujete tých ľudí, tých taktík je viacero, ale potrebujete to mať vlastne vymyslené, že ako ja idem verbovať týchto ľudí, by som to nazval. No, ten priebeh výskumu sme práve pri tomto Isador nastavili tak, že chceli sme nazbierať širší balík tých kontaktov. Pretože keď idete robiť zo pár rozhovorov s tými zákazníkmi, povedzme nejakých 15 až 20, tak vy potrebujete väčšiu databázu, aby ste si vedeli vybrať z nej tie relevantné kontakty. Takže to, čo sme potrebovali spraviť prvé, bolo nabrať ten širší balík. Ľudí sme do toho motivovali tak, že spustili sme kampaň a povedali sme im, že odozdáš nám kontakt, vyťukáš 5 políčiek a máš 20% zľavu na všetko u nás. Super deal. Na tej landing page bolo jasne odkomunikované, že potom si vyberieme respondentov do toho interviu, budeme ich kontaktovať a tí, ktorí nám to potvrdia, tak s nimi spravíme online call v dĺžke 1 hodiny. Ak absolvujú s nami tento call, tak potom im dáme odmenu. Tá odmena bola nastavená tak, že 20% pre tých všetkých, ktorí sme dostali vlastne do tej databázy. Im sme dali pár otázok iba v dotazníku, že kto si, či hovoríš po anglicky, koľko najazdíš, aké značky oblečenia nosíš, cyklistického a tak ďalej. Tak tým sme automaticky poslali na mail, ktorým sa registrovali do tej databázy 20%. A tí, ktorí prišli na ten call, tak tým sme dali 300 € na nákup Isador produktov. Grand Slam offer, ako hovorí Alex Hormouzy, jednoducho to sa nedá odmietnúť. Si predstavte, že ste cestný cyklista a vyskočí na vás reklama, lebo my sme primárne targetovali zákazníkov Isador v tej kampani. A značka, ktorú máte radi, vám hovorí, že vám dá 20%, ak vyťukáte krátky dotazník a potom vám dá 300 €, keď vyplníte, keď sa dostavíte na rozhovor a budú s vami vedieť urobiť rozhovor. Motivácia toho bola, lebo sa chceme zlepšovať. To znamená, tá značka sa chce zlepšovať, takéto benefity mi môže dať, že jasné, do toho sa chcem zapojiť. Čo ste si možno všimli a čo bolo na tom zaujímavé, bolo to, že my sme sa vôbec nezameriavali na tých nezákazníkov, tých čo nosia tie iné značky, tie Castelli a tak ďalej, lebo sme mali plán, že keď dokončíme rozhovor s tými zákazníkmi Isador, tak povieme, že no dobre, že tak máme potom, že počuješ, nemáš nejakých kamarátov, ktorí neobliekajú Isador? Že no jasné mám, lebo všetci majú. To sú není ľudia, že iba ja bicyklujem a nepoznám nikoho iného. Že väčšinou ste v nejakej bubline, ovplyvňujú vás kamaráti a tak ďalej. A my sme povedali, že super, tak zavolaj sem kamaráta a však chceš, aby si to vyskúšal. Tak takto si to vyskúša v podstate zadarmo, lebo však my mu to zaplatíme. Poprepájali nás cez mail s tými ľuďmi a tam bol taký veľký success rate, že ja neviem, prepojili nás na 100% ľudí a 80% z toho nám potom prišlo na call. Takže sme krásne vybalansovali vlastne tie rozhovory s tými zákazníkmi na tých našich, od ktorých chceme pochopiť, prečo nás majú radi a prečo nás nakupujú, a na tých cudzích, ktorých chceme pochopiť, prečo preferujú inú značku pred tou našou. A teraz, keď sa vrátim na úplný začiatok, tak pre rast značky, pre budovanie značky sú toto úplne že dôležité informácie. Pochopiť zákazníkov, pochopiť nezákazníkov. Povedali sme im dopredu na ten landing page, čo sa ideme pýtať. Hej, rozpovedali sme tam tie okruhy otázok. Vnímanie značky, vnímanie oproti konkurencii, motivácia bicyklovať, vôľa nakupovať online, nejaký preferovaný dizajn a tak. Aj vďaka tomu, to je jeden z tých bodov toho checklistu, si myslím, že tí ľudia vo finále na tie rozhovory nám prišli. Takto vyzerala tá zozbieraná databáza z toho prvého segmentačného dotazníka. Hej, že mali sme tam anonymizované teraz e-mailové adresy ľudí z rôznych krajín. Tam ste si vedeli vyfiltrovať, koľko urobil nákupov, či to bol chlap alebo žena, v akej vekovej kategórii, lebo to nám tam presne vyplňali, koľko najazdí kilometrov, potom aké značky oblieka. Vďaka tomuto, že sme mali takto krásne vyzbierané tie lídy, tak sme si vedeli spraviť tie kohorty, kde sme robili na každú tú kohortu tých 4 až 5 rozhovorov a vedeli sme potom, koho z tých ľudí ideme osloviť. Ten success rate zase bol relatívne veľký pri tom oslovovaní. No a áno, je to done. Hej, že v tom sme boli šťastní, v tom bode, že cieľ jasný, cieľová skupina jasná, recruiting vybavený. Teraz máme tu pred sebou zákazníkov, s ktorými sa treba porozprávať, ktorých treba pochopiť.
Tuto je veľmi dôležité sa držať ako keby takých viacero zásad, lebo vy veľmi ľahko, keď sa snažíte zistiť insighty od tých zákazníkov, ich môžete naviesť do nejakých zlých kútov a ovplyvniť tie ich myšlienky tým, že vedete zle ten rozhovor. Preto som spísal takých 8 bodov, ktoré sú z nášho pohľadu veľmi dôležité preto, aby ste tie dáta zozbierali správne. Ten prvý bod je ten, že ste zapisovateľ a nejaký interviewer. To znamená, že niekto zapisuje a vy sa pýtate a ste na to 100% sústredení, lebo sa snažíte tomu venovať tú mentálnu energiu a aby ste neurobili nejakú chybu. Druhé, pýtať si povolenie na nahrávanie. Vždycky sa vám stane to, že zamýšľate sa nad tým, či ste to dobre zapísali. Je dobre mať z toho spravenú tú nahrávku. Ten rozhovor musí byť hĺbkový. 45 až 60 minút. Venovať sa naozaj fokusovane tomu zákazníkovi. Ísť s ním do hĺbky. Treba ho najprv rozohrať ľahšími otázkami. Pri tom Izador sme to riešili tak, že sme sa pýtali, že prečo bicykluješ? Hej? Alebo že odkedy bicykluješ? Tam také zaujímavé veci vyplynuli. Napríklad, že vo Švajčiarsku bolo strašne veľa persón, alebo teda v tom Dach regióne, ktoré bicyklujú, pretože bicykloval ich otec napríklad. Cestnú cyklistiku, hobby. Čo u nás sa podľa mňa úplne nedieje, že je to také dedičstvo vlastne tej záľuby, že nestretávam sa ja so seberovnými ľuďmi, ktorí bicyklujú, pretože ich otec bicykloval alebo niekto z rodiny, že videli doma ten návyk, že skôr to je taká importovaná kultúra. Alebo že jazdil som do práce na bicykli a vlastne som si uvedomil, že môžem zabiť 2 muchy jednou ranou, tak som si kúpil cestný bicykel a začal som sa obliekať do profesionálneho oblečenia. A však toto je presne to, čo od tých zákazníkov vlastne vy potrebujete vedieť, že to sú také tie kategórie entry points, hej, že ako vstupuje ten zákazník, ten potenciálny zákazník do tej kategórie. Jazdí na bicykli do práce, viem, že toto môže byť pre mňa komunikačná kampaň, alebo viem s tým pracovať v nejakých rôznych posolstvách a tak ďalej. Nemôžete sa pýtať uzavreté neurčité otázky. Treba sa pýtať otvorené otázky, rozpracovávate tým rozhovor. Pýtať sa stále prečo. Je to hĺbkový rozhovor. Keď vám odpovie, ísť doňho, prečo to tak myslíš, ako si to myslel, prečo si to takto spravil. Jednoducho byť zvedavý. Predposledná vec, nechať odznieť ticho, neskákať do rečí. To je taký náš šport, že si skáčeme do rečí. Nechať tých zákazníkov, nech nám povedia to, čo od nich potrebujeme počuť. A teda dôležitá vec, výskum nevyhodnocujeme pred ukončením. To znamená, že nerobím predbežné uzávery, snažím sa ten celý výskum, aby sa zrealizoval a až potom vyhodnocujem. A jedna veľmi dôležitá vec, ktorú často spomínam, je, že nikdy nepovedzte celú pravdu, prečo to robíte. Napríklad máme klienta z lekárenského segmentu, sieť lekární. A sieť lekární je veľmi ťažký biznis pretože tých zamestnancov je veľmi málo. Je strašne málo farmaceutov na tomto trhu a oni sa všetci bijú o tých istých zamestnancov. A my sme robili takú prvú kampaň a to je akože taká naša chyba, z ktorej sa môžeme inšpirovať a z ktorej vlastne vyplýva aj táto prezentácia, prečo robíme tieto výskumy, je to, že oni povedali, že chcú nových zamestnancov, my sme prišli, spravili sme kampaň, tá kampaň nemala žiadne výsledky. Hej? Až následne sme sa rozhodli, že ideme oveľa ako keby hlbšie, ideme spoznávať toho zákazníka, prečo v podstate je tých ľudí tak málo. No a išlo vlastne o to, že v lekárniach pracujú farmaceuti. Farmaceuti môžu mať aj iný job. Môžu robiť vo farmafirmách, môžu robiť obchodníkov, môžu robiť vo výskume. Tých kategórií, kde vie farmaceut pracovať, je strašne veľa. Zadanie od našeho klienta bolo, že prečo nechcú robiť v lekárni. Ja nemôžem urobiť výskum, že poďte nám povedať, prečo nechcete pracovať v lekárni. Lebo oni mi dojdú na ten výskumný rozhovor a už to je biased. Hej? Že už som ich nahnal do toho s nejakými pripravenými myšlienkami, ale ja potrebujem naozaj počuť akože panenský názor, lebo my na základe toho ich chceme targetovať potom, chceme mať úspešnejšie kampane, chceme viacej potenciálnych farmaceutov. Tak my sme to zabalili do toho, že vy pomáhate, my vám teraz pravidelne v svojom jobe dennodenne, že my vám chceme pomôcť naspäť tým, že vám zlepšíme pracovné prostredie. Zase chceme sa zlepšovať. Poďte sa s nami porozprávať. Taká spoločná motivácia. Takže
Takže tak, častokrát tieto veci robíme, alebo teda robíme to aj pre iných klientov. Teraz sme to napríklad robili pre takú modulárnu firmu, ktorá robí modulárne domy. Ark Shelter, slovensko-belgická firma. Stavajú také domy, ktoré vám prinesú na pozemok, dajú ho dole žeriavom, spravia sa základy a vy máte vlastne spravenú krásnu, dizajnovú, drevenú, sklenenú chatu. Vyhrali aj Cezara, na Slovensku majú ocenenie. Tam sme robili výskum. Strašne špecifická vec. Ako vyzerá zákazník, ktorý si kúpi modulárny dom a položí si ho niekde na záhradu, lebo to je jeho pracovné prostredie, alebo si ho položí do lesa, lebo to je jeho chata, alebo v tom bude full-time bývať. Ako rozmýšľa taký zákazník? Ako môžem budovať takúto značku, keď tomu zákazníkovi nerozumiem? Hej? A to je to, že je veľmi dôležité si postaviť toho zákazníka do stredu toho vášho vesmíru, pochopiť jeho motivácie, problémy, a stavať tú vašu stratégiu na týchto dátach. Nie len na tých dátach o zákazníkoch, ale ten zákazník tam je veľmi dôležitý, lebo vo finále úlohou marketingu je manažovať to prepojenie, že vy ste značka, tu je zákazník a vy v určitej škále ako keby nerobíte nič iné, len sa s ním prepájate s tým zákazníkom a nemôžem robiť efektívny marketing bez toho, aby som rozumel tej mojej protistrane, rozumel tomu zákazníkovi. That's it. My, Birne, sa venujeme stratégiám, identitám, web stránkam. Každý jeden komplexný projekt nacňujeme tak, že poďme spoznať zákazníka, poďme si urobiť zo pár rozhovorov. Hovoril som tam o nejakých počtoch. Častokrát to robíme tak, že OK, není na to budget, poďme si tých rozhovorov aspoň urobiť 5, aj keby ich možno malo byť 15. Je to dôležité, my tých ľudí potrebujeme počuť. Ja tiež nechcem, aby mi niekto po 2-3 mesiacoch zrušil projekt, pretože sa v ňom motáme. Proste potrebujeme tých ľudí počuť, potrebujeme si ich vypočuť. No a o takýchto myšlienkach, ako som hovoril dneska tu, hovoríme často v našom newsletteri, takže budem rád, ak si naskenujete QR kód. V tomto momente všetci vyťahujú telefóny, takže nebuďte iní. Keď si naskenujete QR kód a budete sledovať aj náš newsletter, čo som na úvod možno zabudol povedať, tak som zakladateľ marketingového štúdia Birne. Toto je náš newsletter a teda to, čo robíme, stávame vždycky na dátach o našich zákazníkoch. Verím tomu, že to bolo zaujímavé. Ďakujem.